przestańcie na chwilę w ogóle śpiewać. Idziemy naszej niebeskie wieno do hotela. Nie jest to wieno z drewami równami, ale od podsiłej pani przyprawieni. Ważeni szanowni Ostia, Sadowczania. Nasza mlada niebesta wam wskazuje, że ona wam za wszelki dali wielki pewnie dziękuję, a wielki zniżana, abyście się na jej swadbę dobrze cítili i bawili, a tak jej naposledy wielką radość sprawili. A vy, nevesta! Kde si? Čo to za novina? Tam je, tam je! Odbyla ti dneska slobody hodina. Komu na slobody nad tebou stála? Jedli ťa pred oltár, ako moja kráľa! A Ivan! Panenku v bielom vienku a spýtal som sa jej poprvýkrát. Mladá nevesta, dáš si vienok sňať a či lávku sťať? Lávku. Však by som sa ti nečudoval, keď si takou vykličkou utečeš. Tož, chodil som ja po horách, po dohrách, aj druhýkrát. Spýtal som sa túto mladej nevesty, či si dá vienok sňať, alebo lávku sťať? Tož, ale keď som chodil po horách, po dolách, po rozmajerových záhradách, našiel som tam panenku v bielom vienku a spýtal som sa po tretíkrát. Mladá nevesta, dáš si vienok sňať a či ho opustiať? Vienok. Sňať. Dáva, dáva. Oh,
Jedno to vnímá. Oh.
Bye.
tých kompetentných, čo to majú, aby som sa s nimi vyrovnal, tak by sa postavia láskavo Miro. Má to, že ide. Počúvaj, kde to To sa dojednáme potom, ale príde tu. Prečo? Máš to, panky? To si dozumiem. Ukáž to tu a sa môžeme potom baviť. Ja mám. Tvoje topánky my nechceme, my chceme jej. Ja mám.